Kráľovej holy jasná vatra svieti okolo tej vatry 12 horných detí. Hožvaná to junač, ako jeden všetci. Valaška im v pesti, karabín na pleci. V opasku širokom pekných pár pištolí, také deti rastú na Kráľovej holi. Nad Kráľovou holou čierne mraky stali, ten náš milý národ v ťažkom nám je žali. V tom našom národe zle to tam nedobre, krivda za stôl sadla, pravda u dvier žobre. Do Kráľovej holy bijú hromy z neba. Hoj, ktože zastane národ náš za teba? A ktože by zastal? Nik, iba Boh a my. Boh do krivdy hromom a junák guľami.